konečne sladké raňajky. Tie milujem. Ja štiplavé nechcem vidieť minimálne rok. No, keby si sa držal môjho vegetariánskeho gulášu, tak by urobil nejakú inú hovadinu. S tatinou je vždy sranda. Lucio by si mohli robiť normálne komickú dvojicu. Prosím ťa, Lucia sa tak hambí, že tam mesiac nevyjde z domu. Chudiatko. Tatino, fuj. Tatino, tak tu priraňajka. To si sa zbláznila, veď zahyniem od bolesti. Ježiš, Mare, už toľko nelutuj, prosím ťa. Ho? Čo? Čo? Mňa to vôbec nebolí. Aha, babi, Marek, Bobula je zdravý. To je jeden vyliečený zadok a koľko radosti.